ale toto bývanie. Toto bývanie pre týchto mladých, lebo síce dve bytovky pribudli už, ale to ešte stále málo, málo, málo. Nejaké pozemky, keby boli ešte pre tých mladých, už čo už ja, čo už my. Tak aj na činžáky, však keby ešte viacej tých bytoviek bolo, no, ja si myslím, že tie bytovky by išli, čo už zostávaním aj stávať, ale to je zase každého. A myslíte si, že by skôr išiel prenájom alebo skôr kúpa tých bytov? Asi kúpa skôr, lebo keď majú si platiť ten prenájom, tak to si môžu hypotéku platiť. No, tak. No. A za koľko rokov nikdy to vaše nebude? To neboli dve bytovky. To treba povedať, že to boli posledné dve bytovky, takže my sme postavili celé 4 bytovky nové. To znamená, že to sú aj tie pri tom školskom areáli, kde tiež sme teda tiež robili sieť chodníkov, to som úplne zabudol, tiež na novo. Ale vrátim sa výstavbe tých bytov. Áno, my teraz vzhľadom na to, že u nás sa dosť intenzívne v poslednom dobu zastávalo vhodné územie, ktoré sme mali k dispozícii aj teda na výstavbu bytov, tak my už sme disponovali len posledným vhodným miestom podľa územného plánu, tam, kde sa postavila tá bytovka. Takže my sme už takéto možnosti vyčerpali. Možno, že ešte niekde by sa nám podaril bytový dom umiestniť v rámci sídliskovej časti, ale to možno už len nejaký menší a nie ani možno vyšší ako 4 poschodia. Tam ten priestor by sa ešte našiel, ale ja sa budem snažiť, aby sme tento rok mali uzavretý územný plán. A podľa nového územného plánu je možné rozšíriť výstavbu pod Kalváriou a tam teda by sa naskytol priestor pre minimálne 5, možno 6 bytových domov ďalších, ktoré by sme chceli postaviť. V tom kopci? Nie v kopci, ešte v tejto nižšej časti, vlastne na začiatku úpetia. To znamená, ako je posledný rad bytovie, ktorý končí, tak... Od cintorína sa rozprávame? Od cintorína. Čiže za garážami? Za garážami, prepojiť to miestnou komunikáciou, začať budovať zároveň teda samostatnú aj miestnú komunikáciu, o ktorej som hovoril aj pri tej problematike chodníkov, že teda tam sa bude musieť celá tá cesta rozšíriť do budúcna. A tam vidím priestor na komplexnú bytovú výstavbu. To je jeden. A druhý, pri zmene územného plánu sa už aj existujúcom sa zmenil areál doplnkom využitia areálu bývalej Pozany. A tam je celý ten projekt, kde sa počíta s tým, že teda bude tam zhruba okolo tých 300 bytov podľa tej poslednej štúdie, aj podľa posledného doplnku, aj podľa už v správnom konaní aj to územné rozhodnutie vlastne na to využitie toho územia je v takomto rozsahu. A tých 300 bytov sa počíta, že z nich budú aj byty nájomné, ale aj teda byty pre záujemcov na hypotekárnu nejakú úverovú kúpu, alebo teda aj v hotovosti, to už úplne jedno, ale proste tí ľudia, aby si mohli vybrať štandardné nájomné bývanie, teda vo verejných bytoch, mestských bytoch, aby si mohli vybrať aj v súkromných bytoch, pokiaľ tam budú nájomné byty, a aby si eventuálne mohli aj odkúpiť do vlastníctva, pokiaľ budú schopní si odkúpiť takýto byt. To znamená, že ďalších 300 bytov je tam pripravených. Tak keď som povedal, že nás sa vytvára územným plánom zhruba potenciál na to, aby sa mohlo postaviť niekde pod Kalváriou ďalších 200 bytov, tak ale tu už je možné a pokiaľ viem, tak ten investor, ktorý je v Pozane, tak už začal výstavbou, teda chce začať teraz v tomto roku a asi to chce mať aj postavené, ten obchodný objekt, ktorý tam má byť, taký väčší. No a samozrejme, že oni chcú už teda pokračovať aj vo výstavbe tých bytov. Takže ja predpokladám, oni pokiaľ majú takýto investičný zámer v tomto roku vybudovať to zázemie tých služieb a sieť nejakých tých predajní, tak v priebehu budúceho roka oni majú ambíciu sa posunúť teda v tej výstavbe toho celého areálu s výstavbou tých bytov. To znamená, že tak ako naposledy oni deklarovali, samozrejme, že majú veľmi veľké problémy tam, čo sa týka
vyjadrovaní povoľovačiek, pretože ten celý projekt toho areálu v tej Pozane je, by som povedal, dosť zložitý na to, aby tam mohli zrealizovať všetko to, čo jednoducho chcú tam zrealizovať. Tam sa musia k tomu vyjadrovať správcovia sieti, železnice, protihlukové nejaké opatrenia, tak aby to splňalo na to bývanie tam, hej, na tie objekty. Takže nemajú to jednoduché administratívne. Všetko majú tam veľmi, veľmi ten proces tak komplikovaný pri tom samotnom už konkrétnom povoľovaní a vydávaní stanovisiek tých dotknutých orgánov. Strašne dlho im to trvá. Korona to ešte všetko predložila, pretože začalo sa pracovať home office a ešte tak, že sa prestali dodržiavať nejaké správne lehoty v správnom konaní. Takže aj toto im tam ešte dosť komplikovalo ten zámer, ale to chcem povedať, že tam jednoducho oni skutočne intenzívne na tom projekte pracujú. Zbierajú všetky tie viedrovačky, ktoré k tomu potrebujú, aby sa mohli pustiť aj do tej výstavby. Naposledy, čo je tam, a čo už je celkový problém Žarnovice, dostatok pitnej vody, kde teda aj prevádzkovateľ, aj majetková spoločnosť vodárenská hovoria o tom, áno, že Žarnovica vzhľadom na to, že tie investície, či už do priemyslu, alebo teda aj do infraštruktúry sú pomerne vysoké v poslednej dobe, tak tá spotreba vody už je na hraniciach možnosti toho dodávateľa a oni teda hľadajú riešenie, ako vyriešiť teda to, aby akákoľvek takáto výstavba, či už bytová, alebo aj priemyselná, alebo nejaké projekty, ktoré sa týkajú infraštruktúry, nemuseli byť zastavené kvôli tomu, že nie je tu dostatok pitnej vody. Takže dnes v tomto roku mám informáciu, že sa pripravuje štúdia na to, teda akým spôsobom zabezpečiť všetky tie investičné zámery, ktoré v Žarnovici sú prezentované, či už teda vlastníkmi pozemkov, pretože aj firma EnergyEdge ďalej plánuje ďalšie investície. Najnovšie tam postavené asi ďalšie dve haly, ktoré skutočne predpokladajú, že v krátkej dobe budú technologicky náplňať. A to je tiež ďalšia potreba vody a samozrejme, že aj ďalšia potreba potom tých bytov. Takže dúfam, že sa tento rok pohne aj Stredoslovenská vodárenská majetková a povie, ktorou cestou by sme išli pri zásobovaní vodou pri tejto výstavbe. A vrátim sa teda k tomu. Takže sú tu dve možnosti, ako sa pustiť do tej výstavby, ale predpokladám, že toto bude veľmi aktuálna téma v budúcom roku, pretože... Čo sa týka mesta, tých 200 bytov, áno? Čo sa týka územného plánu, že aby sme sa tam niekde vo výstavbe, čo sa týka mesta, ale samozrejme, že mesto bude spolupracovať aj s tým investorom, ktorý je na Pozane, pretože nemá význam, aby my sme stávali toľko bytov, že po nich nebude dopyt, pretože to nikto nepostaví a určite nie je súkromná firma, ktorá povie, no dobre, keď ich vy potom neodkúpite, lebo nebudete mať toľko žiadateľov, tak čo s tým budeme robiť? My jednoducho do toho nepôjdeme, hej, takže oni musia mať istotu, že o tú investíciu bude niekto mať záujem. Takže chcem povedať, mestu sa otvorí nový priestor, tak ako som spomínal, sa rozšíri tá zastávaná časť pod Kalaváriou, bude sa môcť nadviazať na všetky tie inžinierské siete, ktoré tam sú a zároveň sa teda začnú budovať aj tie inžinierské siete, aj tie bytové objekty budúci rok. Viem, že je tam limit s tými vodármi, pardon, ako som spomínal, takže oni sa tak vyjadrili veľmi opatrne, že teda možno ten bytový dom nejaký jeden aj bez ďalšieho dodatočného riešenia. Uvidia, ako im bude vychádzať spotreba vody v Žarnovici ako také v súvislosti aj na tie ostatné investície, ktoré tu prebiehajú aj teda v priemysle. Takže tam by ešte videli priestor, ale potom už musíme mať pripravenú tú alternatívu na zásobovanie vodou v spolupráci teda s mestom. Ja sa tomu nebránim, ja som už deklaroval dávno aj Stredoslovenské vodárenské, že aj mesto je schopné zainvestovať. Samozrejme, že sa potom nejakým spôsobom tie investície od Stredoslovenskej vodárenskej majetkové vrátia mesto možno aj na splátky, ale zbytočne, aby sme nezastavili ďalší rozvoj mesta. Takže na tú odpoveď určite byty.
veci. Tento rok sa vytvárajú administratívne podmienky na to, aby sa mohli na budúci rok spustiť. Je tam jeden investor, s ktorým mesto chce spolupracovať, pretože my nechceme si navzájom spôsobom konkurovať. Mne ako primátor to je úplne jedno, kto tie byty postaví. Pokiaľ to prevezme mesto a bude to poskytovať tým ľuďom na ten účel, na ktorý to chcú, na to nájomné bývanie. Takže ja uvítam akúkoľvek iniciatívu, aj teda toho investora, pretože za tých štandardných podmienok, ako sme to teraz robili, tak by sme možno prevzali do majetku mesta s tým, že by sme to prevádzkovali my. Takže hovorím, tá perspektíva je tu jasná. Ja si myslím, že v priebehu najbližších 2 rokov by tu pri aj tých problémoch, ktoré sa musia zatedy vyriešiť, mohlo byť vybudovaných zhruba okolo nejakých 100 bytov. Uh-huh. A tých 200 mestských bytov budú aké typy? Lebo pani tam narážala, že najlepšie by bolo, keby sa teda mohli odkupovať teda do osobného vlastníctva. Mesto nemôže stále takéto byty, aby sa mohli odkupovať do osobného vlastníctva. Do osobného vlastníctva pripravuje teda pre takýto druh záujemcov o byty, pripravuje presne ten investor na Plzane. A on si musí zmapovať, a myslím, že to má aj zmapované, že aké sú možnosti ľudí, do akej výšky a aký druh bývania potrebovať tu v Žarnovici. A podľa toho oni budú reagovať. Až postavuje jeden nájomný štandardný bytový dom, ktorý môže prevádzkovať mesto ako tieto ostatné. To znamená, že platím toho nájomného. Alebo na priamy odkup. To znamená, že oni sa budú rozhodovať, akú formu by zvolili skôr.